Tak ako som slúbil pred pol rokom, tak opätovne som sa prišiel na vás pozrieť, čo a ako. Pre tých, ktorí samozrejme vás nevnímali a nevideli vtedy, tak pripomeňme si tak veľmi stručne, čo ste to za partia a čo to v podstate stvárate. No my ďakujeme, že ste opätovne prišli. No sme partia takých nadšencov hokejových, ktorí sa dlhšiu dobu stretávali vo Zvolene. No a svojho času vznikol taký nápad, taká myšlienka, že by sme skúsili amatérskú ligu hokejovú tu v Partizánskom. Teraz sa nachádzame v Partizánskom. Mm-hmm. Čiže už vo Zvolene nie, hej? Vo Zvolene tam sme chodili ako len trénovať, zahrať si medzi sebou. Mm-hmm. V podstate medzi časom aj zo Zvolena sme sa presunuli do Žiaru nad Hronom, kde je postavená nová hala. Uh-huh. Ale čiže už tam chodíte trénovať teraz do Žiaru? Tam chodíme trénovať, ale táto amatérska liga, tretia amatérska liga sa hrá len v Partizánskom. Každý zápas sa hrá len v Partizánskom. Uh-huh. Čiže to sme sa už dostali k tomu v podstate, že ste kvázi postúpili a že už teda hrávate skúšame svoje aj nejakú ligu. K tomu sa teda neskôr dostaneme. Ešte pripomeňme, čo ste zač, odkiaľ ste, koľký ste? Tak je nás na súpiske mužstva, ktoré hrá amatérskú ligu, je 35 hráčov. Máme tam ľudí z Banskej Štiavnice, zo Žiaru, z Hodruše, zo Žarnovice. Gro je teda ako Žarnovica, Hodruša. Mm-hmm. Ale partia, ktorá chodí do toho Žiaru, sú aj chalani, ktorí nehrávajú s nami amatérskú ligu. Buď sa pridali neskôr a už sa nemohli dopísať na súpisku, alebo nechceli hrávať tú amatérskú ligu, takže ako ten káder je širší. Mm-hmm. Takže, ale už ste teda stabilná partia, uzavretý tým. Na túto sezónu, áno, hrať do Žiaru môže prísť ktokoľvek, ako nie je problém. Na vaše tréningy? Samozrejme, tam ako sa zlepšujeme, skúšame, to povie kolega, ale do Žiaru nie je žiadna súpiska, nejaký uzavretý tým, nie je to len tu v Partizánskom. Dobre, čiže vy ste v podstate pre túto sezónu uzavretí, ale teda môžu sa prihlásiť aj treba do budúcej sezóny nejaký mladý, nový, alebo teda už nepriberáte? To by sme boli veľmi radi, keby prišli noví hráči, hlavne mladých, preto sme sa aj do tohto pustili, aby sme nejak pritiahli k tomu hokeju aj decka, mladých chalanov, ktorí budú proste raz po nás pokračovať. A aby aj zlepšili ten nejaký prístup k hokeju, ktorý momentálne, hej, vidíme, že my sme začínali na prírodných klziskách, na jazerách, teraz jazera nevidíte v zime odhrabané, hej, majú možnosti, štadióny, mladí ľudia alebo mladé decka, ako malé decka, nechce sa im, hej, a my to chceme tak nejako spropagovať, či už naše deti, naši vnúci, hej, aby vedeli, aby sa to dostalo do povedomia. A hovorím, čo sa týka nášho pôsobenia, budeme len radi, keď budú chodiť, či už sa pozrieť, počase sa môžu zapojiť. V Žiari sme absolútne otvorení každému, kto príde. Nie je problém si zahrať. Čo sa týka pôsobenia tu v Partizánskom, na každú sezónu sa musí súpiska nahlásiť, ja neviem, do nejakého termínu. Takže moment, a túto sezónu nie. Na ďalšiu sezónu, ktokoľvek sa prihlási, bude s nami. To znamená, že už aj teraz sa môžu hlásiť? Samozrejme, nahlásiť. Čo od nich čakáte? Môžu to byť úplní lajci, teda, čo sa týka hokeja? Jasné, samozrejme. Však tým, že chodíme do toho Žiaru, sa zlepšuje. My sme tiež, ako vedeli sme držať hokejku a trošku sa korčulovať. A to bolo tak asi všetko. Jediné, čo sme mali všetci a čo máme spoločné, je tá chuť k hokeju. Uh-huh. A vlastnú výstroj asi. No to sme počasie, ako začínali sme bez výstroje, väčšina z nás bez výstroje, mm-hmm. No ako ten nejaký... Či už máte tak, že mu pridelíte? Nie, každý sám, jasné, to je každého osobná, akože nemáme to, my sme nie nejaký profesionálny tím, mm-hmm. ani poloprofesionálny, my fungujeme na absolútne amatérskej báze, všetko si platíme, hradíme sami. No neviem, či si ich práve teraz neodstrašil, tak povedz aj tú sumu. Suma nie je veľká, myslím, keď sme to všetko spúšťali, je tam nejaké štartovné, zábezpeka, dresy, ako dve sady dresov, niečo vyše 70 eur, myslím, že to vychádzalo.
na celú ako sezónu, hej, ako, no a plus teda na každý zápas, koľko sa nás ide, tak sa ten ľad rozpočíta, takže to je zhruba po nejakých 5-7 eur na každý zápas. Uh-huh. Ale, čiže to už potom nie je až taká... Nie, nie, ono sa to dá utiahnuť, dá sa to utiahnuť, no ale ono, keď sa to k tomu pridajú aj tie tréningy, existuje power skating sa to volá v tom Žiari, to je také ako zlepšovanie, taká škola hokejová, tam niektorí z nás chodia, takže ono to aj dosť veľa času zoberie, no aj tých no, peniažkov, tak, hovorím, nie. Ale berete to ako koníček, aj jasné, vy teda. Jasné, takže samozrejme, samozrejme. Tam asi o nejaký čas sa nehrá. Ani my by sme ani nemali nejak šancu to preklopiť na nejakú profesionálnu bázu. V podstate len ide o to, aby sme my pritiahli tých nových hráčov, mladých hráčov. Mňa napríklad moji synovci občas si chodia zahrať a to je dôležité, pretože ja osobne by som nikdy nebol si myslel, že synovci a syn budú so mňou na lade sa naháňať. No ale proste videli to, vyskúšali, začalo ich to baviť a to je, myslím, myšlienka, že dostať toto do podvedomia tých ľudí, tých detí. A bolo by napríklad úžasné, keby raz bol nejaký malý zimný štadionik aj v Žarnovici. A teraz je výhoda je to, že je v tom Žiari, že už keď niekto chce hrať v hokej, nejaké dieťa, nemusí chodiť do Zvolena alebo do Bystrice, má to v Žiari. Vieme, že SZLH má nejaký projekt, kde podporí finančne nejaké tie regióny, kde by sa ten hokej hrával. No a myslím si, že ak by to mala byť Žarnovica, tak toto, že my ten hokej hrávame, v tom našom regióne, tak to by mohlo pomôcť, lebo stáva zimný štadión, kde nie je ani jeden človek z hokejkou, skôr člán by asi význam nemalo. A žurím, ako my aj toto berieme za takú propagáciu hokeja a myslím si, že nás je dosť. Lebo napríklad za túto ligu chodíme 15-16, to je taká ideálna súpiska, kdežto do Žiaru aj cez 20 ľudí. Keď je nás viacej, predĺží sa čas, alebo sa ešte nejaký ďalší termín objedná. Takže ja si myslím, že je to veľmi slušné, ale ako si všímame, veľa starších hráčov. Veľa starších hráčov, takže ako dúfame, že raz aj tí mladší sa chytia, zaujme ich to. Ale myslím si, že sme na dobrej ceste. Tak Igor na začiatku niečo spomenul, že teda už ste sa viac menej preklopili do takej vyššej fázy, teda že už hrávate aj nejakú ligu, tak kde a ako často a teda samozrejme ako si na tom stojíte? No tak trošku sme postúpili, tie počiatky boli minulý rok vo Zvolene, keď sme sa prvýkrát začali schádzať a najprv by som sa poďakoval všetkým týmto chalanom, vďaka ktorým vôbec takýto nejaký klub funguje. A všetci to robia kvôli tomu, že majú rád ten hokej. No tak s tými počiatkami to vás už oboznámil môj alebo náš kapitán. Takže viete, ako to všetko začínalo. No a niekedy na prelome rokov sme sa rozhodli, že skúsme sa teda posunúť trošku vyššie a skúsme niečo súťažne. A skončili ste kde? Skončili sme v Partizánskom amatérskej hokejovej lige, kde hrávame, konkrétne to je tretia amatérska hokejová liga, kde hrávajú iba amatéri, majú tu presne stanovené pravidlá, ktoré prikazujú, že sa to týka len amatérskych hráčov. Sú tam samozrejme nejaké výnimky. Môžeme povedať aj kto tak, ale samozrejme nie všetkých, ale len tak vymenujme, aké mestá tam hrajú, alebo teda... Väčšinou sú to, áno, kluby z okolia Partizánskeho. Áno, áno. Prípadne viem, že sú to aj nejaké mužstvá z Nitry. Konkrétne mám napríklad skúsenosti aj z amatérskej ligy v Nitre. A niektoré mužstvá hrávajú aj tu. Hrávajú v Nitre a hrávajú aj tu. Ale pre nás je veľmi dôležité, že táto tretia amatérska liga, ktorá sa tu hráva, je striktne stanovená len pre amatérov. Takže my všetci ako amatéri hokejisti si tu skúti zahráme ten hokej. Hej, vieš, koľko ich tam je? Koľko vás tam je v tej lige? Momentu, ak sa nemýlim, 14. A 14, aha, čiže vy ste jeden. Viem, že pred začiatkom sezóny to bolo ešte otázne. To 14. muselo sa ešte dohlasovalo, ale momentálne nás je 14. Mm-hmm. Keď sme už pri tej amatérskej lige, máte tam aj nejaké iné pravidlá oproti normálnemu hokeju, čo sa týka možno hracieho času, alebo
počtu alebo... Také základné veci, čo sa týka hracieho času, tak sa hrá 3x15 minút čistého času. Napríklad také ešte pravidlo, tí čo poznajú trošku hokej, tak zakázané uvoľnenie sa tu píska, ale následne sa môže striedať. Mm-hmm. V oficiálnych pravidlách je to také, že sa nemôže vystriedať. Najväčší rozdiel, že nehrá sa do tela. Áno, presne, ako kapitán spomenul, nehrá sa do tela, keďže sa jedná o amatérskú ligu a všetci tí chalani, ktorí sem prídu, si to chcú zahrať pre zábavu. Mm-hmm. Ako samozrejme niekedy tie emócie sú vypäté a takým situáciám sa nedá zabrániť, ale na to sú tu aj rozhodcovia, ktorí sa snažia, keď náhodou už dochádza takéto nejakej zápletke, tak... K vyostreniu situácie. A toto patrí hokeju. Proste, zasiahnu, ale taký je to stane. Kontaktný šport každopádne. Dobre, teda neviem, či je to možno v tejto chvíli správna otázka pri takejto lige, ale aj tak sa to spýtam, na koľkom mieste ste a v akej fázi ste tých hier, tých zápasov. Sme druhé polovičke tabulky, tej spodnejšej, ale my všetci to bereme, ako pre nás je to nultá sezóna. Takže všetci sa učíme, aj tie začiatky vo Zvolene minulú sezónu boli také, že sme sa ešte len hľadali. Korčuliarsky, kto je na tom ako, s hokejkou, s palicovou technikou. Ale postupne sa ukazovalo, komu to ako ide. A už na tejto súťažnej báze sme si samozrejme museli aj určiť, kto kde bude hrávať. Kto bude v útoku, kto bude v obrane. A myslím, že to sa nám už celkom podarilo a tí chalani už majú v sebe ten pocit, že vedia, ide mi to lepšie vzadu, ide mi to lepšie v útoku. Čiže už ste taký stabilný, utrasený, v podstate vedia kde kto. Tu mi napadá samozrejme otázka, že či máte nejakého trénera. Vo Zvolene, tie posledné vady, bola snaha o nejaké kvázi, poviem, už tréningové jednotky, ale no, niekedy nám to išlo, niekedy nám to nešlo. Ako samozrejme, keďže sme všetci amatéri, tak to hokejové myslenie nemá to každý v hlave. Aké chceme cvíky a tak je niečo iné, vidieť to na videu a potom to premieť to na ten ľad a aj uskutočniť ten cvik. Je to trošku komplikovanejšie. Ale samozrejme, myslím, že každý jeden z nás bude rád, ak by sa našiel niekto, kto sa trošku vyzná v hokeji, má nejaké skúsenosti. Nemusí byť profesionál, samozrejme, že hrával neviem akú ligu. Ale kto by vás nám... minimálne skritizoval, hej? Áno, presne. Áno. Že každý... ty robíš toto zlé, ty by si mohol viac tam, alebo nebuďte všetci tam, ale aj... Veľakrát sa stáva aj na striedačke, že radi by sme sa takto otočili na niekoho dozadu na striedačke a spýtali sa ho, čo sme robili zle. Poradte nám, čo máme robiť tak, aby to bolo dobre. Takže budeme veľmi radi, ak by sa našiel tiež nejaký hokejový fanúšik, ktorý by nás kontaktoval a obetoval by svoj čas a občas by zašiel s nami do žiaru a kľudne nás aj skritizoval. Tak, myslím, že pre túto chvíľu a teda po pol roku opätovne, ja myslím, že sme vás opätovne dostatočne teraz predstavili a ja pre túto chvíľu ďakujem.